Dobrý deň prajem. Zdravím všetkých priaznivcov ekonomických stavieb. Opäť vám prinášam nové video Týždeň manažera stavby. Volám sa Igor Homa a pre spoločnosť Ekonomické stavby zabezpečujem výstavbu rodinných domov na východnom Slovensku, Prešovskom a Košickom kraji. Obídeme a skontrolujeme si jednotlivé stavby a vy uvidíte, v akom stave rozpracovania sú. Tak nech sa páči, poďme sa spolu pozrieť. Vo Valalíkoch dokončujeme tento bungalov s plochou strechou. Máme zrealizované vonkajšie prípojky a v interiéri obklady a dlažby, ktoré sme si prišli prebrať a skontrolovať. V Lemešanoch už máme v podstate dokončenú katku 12. Dodali a namontovali sme interiérové dvere s obložkami a kuchynskú linku. Z fotodokumentácie z archívu sa môžeme pozrieť, ako stavba rástla. Ploskom máme rozostávaný tento poschodiak.
dokončení prác na hrubej uzatvorenej stavbe sme rozbehli práce z ďalšej etapy, to je z hrubé rozvody. Máme natavenú hydroizoláciu, vymurované priečky, ktoré sme si prišli skontrolovať. V Rozhanovciach sme dnes zabetonovali stužujúce vence. Môžeme si tým pádom ukončiť etapu prvé nadzemné podlažie. Našu veľmi zaujímavú hotovku v Beňakovciach ste už mohli vidieť v predošlom videu. Máme vymurované priečky a stavba je pripravená na hrubé rozvody. Hotovka bude určená na priamy predaj, tak nás sleduj na sociálnych sieťach, kde sa dozvieš viac. V Tvarožnej pri Kežmarku sme tento týždeň začali realizovať katku 12B. Zabetonovali sme základové pásy a dnes máme kontrolný deň pred betonážou debňacích tvárnic na základovej doske. V Tvarožnej máme ďalšiu stavbu a je to tento bungalov. Je už tesne pred dokončením a prišli sme si prezrieť dokončovacie práce. Tento bungalov realizujeme v Strážkach pri Kežmarku.
Máme namontované žalúzioboxy a teraz práce budú pokračovať na zaceplení fasády. Sú to boxy alebo kastlíky na uloženie vonkajších hliníkových žalúzií. Hlavnou výhodou vonkajších hliníkových žalúzií je schopnosť zachytiť slnečné lúče ešte pred dopadom na samotné okno, vďaka čomu sa okno ani zasklenie počas horúčav neprehrejú a tým ani nezohrievajú interiér. Nakláňaním lamiel si môžeme regulovať množstvo svetla. Môžu byť buď priznané, čo sa viac používa pri rekonštrukciách, alebo podomietkové prevedenie uložené v boxoch. Na tomto bungalove je nachystané prevedenie v boxe z lakoplastovaného plechu, ako tepelná izolácia je použitý extrudovaný polystyrén. Výhodou tohto riešenia je, že vo vnútri boxu nie je potrebné riešiť povrchovú úpravu, čela sa potom nalepí izolant a celé sa to schová do fasády. Vo Fričovciach sme cez nášho zmluvného partnera dodali a namontovali kuchynskú linku. Ďalšie práce si už dokončuje šikovný domáci pán investor sám. V Trbe sme už nášmu klientovi odovzdali stavbu a dnes sme si prišli skontrolovať odstránenie posledných nedorobkov. V Svini pri Prešove sme v štádiu dokončovacích prác. Máme nachystaný kontaktný zatepľovací systém na montáž fasádnej omietky, následne sa presúvame do interiéru, kde budú prebiehať konečné finálne úpravy povrchov. Poďme sa spolu pozrieť, ako nám išli práce od ruky.
Tak a je to záver týždňa, s ním aj záver videa. Dúfam, že sa vám páčilo, užívajte život a dovidenia na budúce.